Takže čaute ľudia, ideme dneska hrať Roblox a ideme hrať Steel of Railroad. Dneska získame, dúfam, že niečo dobré, ale mám tam celá dobrých railroadov, ale naposledy, moc nie. Naposledy som mal Rebirth, takže moc dobrých railroadov nemám. Už mám bilión. OK. To mám, nič nemám. Dobre. Jaký máme teraz Rebirth? Máme ček. Som nechce čítať, ale vy to vidíte. Jakého čo má? Je nemá. Crabbo limonettaro. Neukradli nejakého kuňa. A to nevadí, aj tak to mám na nič. Zaglobuje rybárne za 1 hodinu. OK, tak dúfam, že tu padne niečo dobré. Legendary. Za chvíľku padne nejaký legendary. Alebo nejaký ukradneme, dúfam. Ja mám zamknutú bejsku? Hej, mám. Tento tu jaký má? OK. Niečo si možno kúpiť, čo mám dosť peniaz. To domy urobil. To poznám. Chceš? Dobre, neviem, čo mi to robí, ale si ukazujem L-ko, alebo neviem. Ja od bejska som zabudol, že... Ja už chcem mať tie 3 poschodia. Dúfam, že to nedlho bude. Koho si tu ukradneme? To nepotrebujem to na prd. Nie, ja to lívnem. Lebo nechcem mať... Zase by mi ukradli dobrých, ale... nevadí, aj tak tam nemáš moc dobrých. A potrebujeme aj Rebirth. A je to, počkajte. Gurbo, to Dripo, Head, Carols, nejak také niečo. Zase sa mi to číta. Ty choď preč. A ty choď preč. Tak, choď preč, lebo ti budem kradnúť bránku. Máš na nič úplne. Mám to lívnuť, alebo nie? Hej, ale lívnem to, lebo už mám podľa mňa otvorenú bejsku. Takže takto. Na budúce video možno budeme natáčať Night in Forest. Ja tam mám málo dní, mám iba 26 dní, to je extrémne málo. Aspoň keby som mal nejaký 50, alebo také niečo. To je 0 buxy. To ja nemám Robuxy. A zešiel by sa mi nejaký lucky block ako... Orangutini ananassini.
Legendary. Za pár sekúnd bude Legendary. Takže... OK, ja mu pomôžem. Ja mu zoberiem. Zombie tralala. Ja ti ukážem zombie tralala, tým tralala. Tak čo je lepšie? Ja si robu... No ale chcel by som nejaký toto... Ja by som hrozne chcel 6-7. To by som hrozne chcel. A tento obyčajný shop. Okay. Jo, ale to je dobré. A toto je čo, idem tam niekoho vyskúšať. A ja prečo... Kde máme bejsku? Hodne. Nie sa to tam fakt... Ale to je dobré, to je dobré. Doriti, kto mi to urobil? Kde mám bejsku? Ja neviem, kde mám svoju bejsku. Tu je. Nie, niekto mi ukradol zombie tralala. No. Šau. Ty máš moje zombie tralala? No počkaj, keď bude otvorená bejska. Ja mám otvorenú. Čo len tak. A už chce mi tam hore... No. Vyskúšam mi sem tam hore, či ma to dá. Ne. Tento tu má dobrý brejrotov. Tento tu má veľmi dobrý brejrotov. Dobre. Chvíľku som o toho nerozprával, lebo neviem, lebo som bol toho závislý taký, že proste takže to prepáčte, ale
Tento možno hore niečo nejaké dobré. Chef Krabrakadabra. Chef Šéf Krabrakadabra. kráľa, to je dobré. To neviem, čo je za repy. Teda to neviem, čo je Krabrakadabra. zač. Chef Krabrakadabra. Má 3 poschodí, ale nemá tam... Chef Krabrakadabra. On má 3 ľudia poschodia, ale nemá tam ani jedného brejrota. Hamba. Toto Chef potrebujem ja. Krabrakadabra. Chef Krabrakadabra. Takto potrebujem ja. Šéf Krabrakadabra. Chef Krabrakadabra. Chef Krabrakadabra. Chef Krabrakadabra. Chef Krabrakadabra. Ja ho potrebujem na rebír, prosím, nechajte mi ho. Chef Krabrakadabra. Chef Krabrakadabra. Chef Krabrakadabra. Chef Nikto mi Krabrakadabra. kradne, kurňa. Chef Krabrakadabra. Chef Bože, mám Krabrakadabra. Nie, všetkých dobrých brejrotov mi ukradli. Ja si na to už budem asi dávať pozor väčší. Šéf Krabrakadabra som potreboval. A kto má toho šéf Krabrakadabra? Ty máš môjho. Takže ty máš môjho. On mi dal tomu tvoju na nič zbrané. Nedá mi to ešte raz, prosím. Dobre, už to asi nemá. Podarím šéf Krabrakadabra a Grubba Frutodripo. Tam bol vtedy Grubba Frutodripo, ja som nevedel, že to potrebuje na rebírt. Robux Shop to nechcem, toto možno. Dobre, kúpil som si nové boty, do roboty. Však ja som si loknul bejsku. No, dobre, ešte tak, že... Ja si tu lietam. No mám dobré brejroty. Grubba Frutodripo potrebujem. Glorbo Fruttodrillo. Ne. Grubba Frutodripo som potreboval na rebírt, kurňa. A toto je dobrá vec. Ja sa chcem dostať tuto dole, či mi to pôjde. Ten má jaké brejroty. Ty robíš? No, dobre, tak. Už si vybavený. Tak to počkaj, čo ti teraz urobím. On mi všetkých dobrých brejrotov ukradol. No. A rýchlo do bejsky. Tu nesmievaj sa. Tam spievaš. Legendary bude kedy. Musím ísť rýchlo do shopu. Ja 1 hodinu 30 minút bude rybárenia. Kde je moja bajska? Tu je. Semi, že vraj Semi sa volá, fejkový Semi. Určite nie je. Môže to byť, ale není to podľa mňa.
jak si tu lietam. Zrejme sa niekomu na brejro, ty komu by som čo majzala. Semi-base, hej, takúto má semi-baseku. Brr patapím a Glorbo Fruto Driplo. Takúto má, teda, jak sa volá? Bonika Boom. Takú má semi-baseku fakt, hej. Určite. Takže ty takto mám ti dať toto ako? Z toho ti mám dať? No, berú na to isté, čo ja. Bombomini gusini. Takto zrýchlený som. A potrebujem fakt nejaké narebiť, nejaké dobré niečo, proste dobré. Použijem niekedy aj toto. Chcel by som sa dostať aj tuto. Na mňa nemáte nikdy. No počkajte, čo vám urobím. Los Orcalitos. Dobrý ti. No nevadí. Čau už. Ale ja už potrebujem tých rebirtov. Ak ich potrebujem, ja už ich potrebujem. Ten, čo chcem povedať, furt má takú istú baseku, ten na nič. Úplne nič. Keby hore mal 6-7, tak, alebo taký dobrých brejrotov, tak nepoviem ani poslo, alebo no proste nejakého brejrot, alebo legendary, ale okej. Choď preč. Čo som na tom bajsku už? Čo tu robíš ty smraďoch? Nie, čo mi urobil? To je no. A nikdy to nevidím, počkajte. Schválne, dostanem sa tu. Musím vyššie. Nubini Pizzanini. Ja potrebujem tohto. Nie. Ja to livnem. Dobre, tak už sme u konci videjka. Tak ľudia, čaute, dajte like a odber.